Došiel som do frakcie európskych socialistov a mal som pocit, že som najväčší vyvrhel na svete a trápili ma len s dvoma témami socialistickí poslanci Európskeho parlamentu. Jedna téma homosexuáli a druhá téma moslimovia. Ale nikto sa ma nespýtal, ani jeden poslanec Európskeho parlamentu za socialistov mi nepostavil nasledujúcu otázku. Ako sa majú ľudia na Slovensku? Aké majú platy? V akých životných podmienkach títo ľudia pracujú a žijú? A čo ste pre týchto ľudí urobili? Lebo to nikoho ako keby nezaujímalo. Preto chcem aj možno dať podnet do tohto stretnutia. Skúsme porozmýšľať, či naozaj ponúkame našim voličom v našich krajinách tie témy, ktoré sú úplne presné a témy, ktoré dnes verejnosť aj maximálne priťahujú. Úplne na záver vám chcem povedať, že koľko budem, toľko budem ešte predsedom sociálnej demokracie, ale jedno viem, že hlavnou témou môjho pôsobenia v najbližších mesiacoch bude bojovať za vyššie platy ľudí na Slovensku a bojovať za lepšie sociálne podmienky a práva, ktoré majú zakotvené v zákonníku práce. Toto považujem v tomto okamihu asi za najpodstatnejšie. A ťažko budem môcť akceptovať, ak ma budete presviečať z úrovne strany európskych socialistov, že to má byť niečo iné, lebo viem, že dnes je to predovšetkým otázka odmeňovania ľudí na Slovensku, ktorá absolútne dominuje. A posledná veta sa týka solidarity, dámy a páni, o ktorej toľko hovoríme v rámci európskeho priestoru. Chcem vás poprosiť o pochopenie, že solidarita nemôže byť len v tom, či my, Češi, Maďari a Poliaci budeme súhlasiť s povinnými kvótami. O tom nie je solidarita. Solidarita má úplne iné parametre. Solidarita okrem iného je aj o tom, či krajina plní alebo neplní veľmi prísne kritéria Maastrichtu. Nuž teda, veľmi radi vám tu so Slávkom ukážeme účet za Slovensku a Českú republiku, aby ste videli, ako hospodárime, aký máme hospodársky rast, aký máme deficit, aký máme dlh. A boli by sme veľmi radi, keby aj tí veľkí, čo nás neustále poučujú o solidarite, sa mohli preukázať s tými istými výsledkami. Samozrejme, solidarita má obrovské množstvo premien, obrovské množstvo foriem. Len prosím, nezužujte ju na pocit, že solidárne je len to, kedy poslúchame a kedy počúvame to, čo si želajú tí veľkí, veľakrát aj na úkor našich záujmov. Dámy a páni, možno ste čakali niečo iné, ale ja už iný nebudem. Ďakujem pekne.